Už to nahrávam asi 280 krát, ale toto video musím dať von. Toto video nebude len o dresoch, bude to o mojej dobrovoľníckej činnosti na majstrovstvách Európy do 21 rokov, ktoré sa odohrali na Slovensku. Chcel by som strašne poďakovať Julke, Matejovi, Pete a ostatným mojim kolegovcom, ktorí boli so mnou počas tohto diania na majstrovstvách Európy do 21 rokov. A naposledy, keď tu boli majstrovstvá Európy do 21 rokov, písal sa rok 2000, finále Češi, Taliani, tentokrát finále Angličania, Nemci. A čo by som vám k tomu chcel povedať? Staňte sa určite dobrovoľníkom. Pridávam to strašne veľa nových ľudí do života. Oboznámite sa s rôznymi procesmi, s rôznymi službami, s rôznymi vecami, ktoré sa ako bežný človek nestretne ako dobrovoľník, a týmto by som teda chcel aj na vás apelovať. Určite sa prihláste, ak bude akákoľvek možnosť byť dobrovoľníkom, urobte to. Verte mi, nič lepšie sa vám v živote nestane, ako to, že sa stanete dobrovoľníkom. Otvorí vám to oveľa viac dverí, okien a všetkého možného, čo sa otvoriť dá. A teraz by som chcel strašne poďakovať všetkým, vďaka ktorým som získal diplom volunteersky a takisto ocenenie dobrovoľník dňa na finále Anglicko-Nemecko. Bolo to fantastické, ten zážitok ja som opísal na blogu, ale jedna vec je to je na blogu mať napísané a druhá vec je to takto naživo povedať, respektíve do kamery. Dostal som zápasovú loptu, je to oficiálna lopta Adidas určená na zápasy a samozrejme z toho turnaja som si odnesol kopec zážitkov, kopec podpisov, stretol som strašne veľa hviezd, legend z futbalového prostredia. Takisto mi Alex Scott, hráč Bournemouth, venoval jeho dres zo zápasu Anglicko-Holandsko a dostal som sa aj samozrejme musím sa takto natiahnuť, lebo to nemám hneď takto pripravené. Dostal som sa aj ku kopačkám najlepšieho hráča turnaja. Môžete ich vidieť. Skúsim ich takto trošku zazumovať a zazentrovať. To sú kopačky Harvey Elliotta. Mal som s ním takú dohodu, smiali sme sa na tom na semifinále, že ak vo finále teda vyhrajú, tak by mi mohol venovať kopačky a je pravda, že nezabudol, aj mi ich podpísal. Takže takéto veci sa mi obohatili. Dostal som samozrejme aj rozhodcovské karty, podpísané našim rozhodcom Mišom Očenášom. Obidve fantastické, ďakujem veľmi pekne touto cestou. A vrátim sa späť k tomu dobrovoľníctvu. Takže určite sa staňte dobrovoľníkom, ak je možné, prihláste sa, ak budú akékoľvek nové termíny na prihlasovanie na dobrovoľníctvo, na akúkoľvek dobrovoľníckú funkciu, urobte to, prihláste sa. Áno, ja viem, je to síce neplatená pozícia, nedostanete za to peniaze, ale dostanete oveľa viac benefitov, ako sú peniaze, a môžem povedať za mňa, stretol som sa s kopec novými ľuďmi, zoznamil som sa s kopec novými ľuďmi a je to neuveriteľná vec. A tí ľudia vám zostanú dlho pri živote, jak sa hovorí, a budete s nimi môcť robiť rôzne veci, nielen tie dobrovoľnícke veci, ale stretnete tam fakt kopec kamarátov a je to výborná vec. Takže za mňa dobrovoľníctvo palec hore, turnaj bol zvládnutý na výbornú, a čo by som chcel ešte dodať je, že teším sa na vás, ďakujem všetkým, ktorí ste boli na tejto ceste so mnou. Ako som spomínal, ak som v blogu niekoho nespomenul alebo som zabudol meno, veľmi sa mu ospravedlňujem, viete, aký mám problém s tými menami, ale ak som teda na niektorých nezabudol a spomenul som ich, touto cestou ich zdravím a určite pridajte nejaký komentár pod video a teším sa, kedy sa znovu uvidíme. Čaute.